okolie Košíc je v tej časti niekedy zastúpené hojnejšie tým vodným vtáctvom, kde sú hrhovské rybníky, turnianske rybníky a zasa Sabinov leží v údolí medzi pohoriami Bachúreň, Čergov, Šariská vrchovina, takže tu skôr dominujú tie lesné druhy, sova dlhochvosta, tesar čierny. Opäť by som sa obrátil na pána Fulína. Vás často kontaktujú ľudia, nielen keď ide o monitoring bociánov, ale aj o ich záchranu. Napríklad bol jeden, ktorý nie a nie odletieť nášho územia. Už odletel? Sledovali sme ho oblasti Moldavy, Drienovca, Turne, Čečejovec a naposledy ho videli pri Perine, ako prelieta ponad zasneženú krajinu. Sneh všade vokol a bocian postával na poli, prípadne prelietal území, takže veľmi to upútalo ľudí, že čo si sa deje. Kam na zimu bociany odlietajú? Bociany odlietajú až do Juhoafrickej republiky, tie naše. Teraz by mali byť niekde v údolí Nílu a už by mali sa približovať dole do Kapského mesta. My sme teraz v záhrade, vy ste pred chvíľou natiahli sieť, kam by sa zrejme tiež nejaké vtáctvo malo chytiť. Čiže vašim cieľom je okružkovať pokiaľ možno každého jedinca? My chytáme vtáky 3 mesiace nepretržite počas jeseného ťahu v blízkosti Moldavy. Chytíme tak priebežne za jednu jesennú sezónu do 10 000 vtákov a keď niekto vo svete nájde vtáka s takýmto krúžkom, tak ten údaj z krúžku nahlási do tej centrály Slovensko-Bratislava a my sa dozvieme, koľko rokov sa dožil, odkiaľ, kam letel, také tie základné údaje o živote toho vtáka. To, čo teraz tu počujete, tú zelienku, aj tie teraz tu prileteli k nám na krmitku a chceme vedieť, či sú niekde zo severu, z Polska, z Fínska, alebo sú to naše zelienky, ktoré tu boli vychované a ostanú tu aj celú zimu. Opäť sa obraciam na Petra Krišovského. Vy na tú sieť odtiaľto dovidíte, či sa tam dejú nejaké pohyby? Táto sieť je dlhá asi 6 metrov, vysoká je 2,5 metra, nechytilo sa nič. Niekedy ľudia namietajú proti týmto odchytom, že v tom vidia čosi nehumánne. Vtáči, keď letí, on nevidí, on do nej akoby vpadne do vaku, nepoškodí si krídla, nepoškodí si zobák. On tam ostane iba zamotaný a my ho pekne vyberieme, dáme mu krúžok a púšťame ho späť do prírody. Keď už sú nejaké vtáky zachytené v sieti a prilietajú ďalšie, tak tí ich kamaráti ich skôr prilákajú, alebo práve že keď už vidia, že tam sú zachytení, tak si dajú pozor. No máme dojem, že asi ich prilákajú, že začne byť taká tá spolupatričnosť medzi nimi, že ten jeden sa dostal do situácie prekernej nejaké, nevie sa z toho dostať, tak mu poďme pomôcť a nachytajú sa potom aj ďalší, ktorí tam okolo lietajú. Pán Krišovský, stane sa niekedy, že sa nachytajú do siete vtáky a hoci vy to pravidelne vyprázdňujete a krúžkujete, tak predsa len, že si ich tam nájde ten predátor, nejaký jastrab, práve takú ľahkú korisť uväznenú v sieti? Nie je to veľmi často, ale práve aj ten jastrab v tom svojom území, ak niekedy loví a vidí príležitosť tej sieti uloviť ľahkú korisť, tak využije to a vletí do tej siete a potom väčšinou sa stane to, že sa chytí aj on a je z toho šokovaný, takže stáva sa aj to. Ako už zvuk napovedá, nie sme práve v srdci prírody, sme medzi sídliskovými panelákmi. Bútľavé stromy nahradili štrbiny medzi panelmi, kam chodia bývať netopiere. Mnoho ľudí cíti, že odtiaľ im chlad vniká do bytu, takže dali si to vyšpárovať, ale sú ešte byty, kde ostali tieto štrbiny. Musíme tie netopiere ako chránené živočichy prv nechať odtiaľ odísť a až tak môžeme tú špáru upchať. Vy teraz máte pri sebe detektor, pomocou ktorého netopiere počúvate, vydávajú tie ultrazvuky, takže on to zrejme dekoduje do nejakých zrozumiteľnejších výšok, aby ste to ľudským uchom začuli. Spomali ten zvuk 10 krát a dá do počuteľnej zvukovej relácie pre človeka. Takže tento druh, ktorý tu zimuje, vysiela svoje zvuky v rozmedzi tých 18 kHz. Tie netopiere sa medzi sebou dorozumievajú takým tým žblnkotavým písknutím, hovoríme tomu sociálne zvuky. Ako rozlíšite tie rušivé zvuky a praskot od tých správnych netopierich? Treba dlho chodiť s tým detektorom, aby človek vedel rozlíšiť, že toto je zvuk rinčania kľúčov, to je zvuk prevodovky auta. Každý tento druh u nás, čo poznáme, má inú intonáciu svojho hlasového prejavu. Čo okrem skutočnosti, že tam netopiere sú, by ste z toho vedeli vyčítať? Napríklad nejaký počet približný, alebo či sa veľmi tlačia, alebo len trošku? Zatiaľ ešte nie sme na taký úrovni, aby sme vedeli si z tých zvukov viac vyrozumieť, ako to, aký druh je to. Ostatné veci musíme vizuálne zisťovať. Ja pri mapovaní tu z jednej bytovky na vyletelo 512 netopierov jedného druhu. Patrí ku krajinám, ktorá má zatiaľ najviac druhov netopierov a v západnej Európe nám už vymizli tieto netopiere, takže netopier je významný európsky chránený druh. Keď sa všetky byty zašpárujú a už nebudú tieto diery medzi panelmi, kam sa tie netopiere uchýlia? Dá sa pre nich urobiť aj niečo také v úvodzovkách umelé? Kolegovia inštalovali v Nitre, tuším, budky pre netopiere. Sú to cementové drevené budky s malou štrbinou, ktoré sa umiestňujú na týchto bytovkách na také miesto, kde nebudú rušiť na tie ploché steny bočné. Netopiere si to nájdu a s obľubou to začínajú využívať, že našli náhradný spôsob, kde sa môžu ukryť a nebyť